Môžem? Dobrý deň, volám sa Janko Molčák a pochádzam z Lučenca. A chcel by som si týmto spôsobom nájsť nejakú celoživotnú partnerku, pretože už rozmýšľam nad tým, či ma tam vôbec vidno. Chvíľočku. Kurva, sa mňa tam vôbec nie je vidno do piči. Kurva. Inak to musím. No to už je jedno, aspoň ma budete počuť, no, keď ma nebudete vidieť. No pekný som, že? Pekný som. No ne. Všetko. Hodinky vidno, etásku vidno, no. Volám sa Janko, ale kamaráti mi hovoria Keket. No a týmto spôsobom by som si rád našiel celoživotnú partnerku, pretože už teraz rozmýšľam, že chcem si založiť rodinu. Už som založil účet v banke, už som založil požiare, už som založil knižku do police, ale rodinu som ešte nezaložil, tak týmto by som si chcel nájsť tú celoživotnú partnerku, takže keby ste mala niektorá záujem o mňa, samozrejme, že toto nie je veľká súťaž, že farmár hľadá ženu, na nevyzerám jak veľký sedlák, ne, však mám aj stredná školu som študoval. No. A pomocnú školu som tiež nevyštudoval nadarmo, však ja som školný človek, všetko ja vyznám sa v takom odbore, no. Tak ja sa o rodinu postaram, však zarábam, čo ja viem, raz za čas zarobím veľké to euro, no, vyjde mi to 70 eur mesačne mám, ja takto ako čistý zisk, čo neprepijem, lebo tak ja mám viacej, hej, ale tak. Poviem pravdu, že som alkoholik, už to ide dokonca notorizmu, ale to pôjde na naliečenie, že by ste nepovedali. Fajčím tak príležitostne, hej, ale príležitosť je vždy, keď vidím z domu, na to sa viete. Takže keby ste mali záujem, píšte, volajte, tu budem na Facebooku a telefónne číslo dávam na požiadanie. Tak, čaute.